Kúknite ľudia. Ja viem, je neskoro na adventné kalendáre, ale tak čo, už boli na zľave, kúpil som ich. Takže ideme otvoriť. Dneska je 7. Takže 7 kúskov vyberiem a potom budem pokračovať. Tak začníme. OK, otvorím si to. Lindt. Super čokoláda však. Veľa ľudí ju má rád. Tak. Poďme. OK, ideme na to. Jednotka. Je tu dole. Tak poď. Jej! Taká fajná čokoláda malinká. Dvojka. Ideme rýchlo. Len musím ju nájsť. Kde je dvojka? Tu je hore. Klasika, pozrite na to. Lindor čokoláda. Milujem. Trojka. Trojka je tu. Srdiečko, krásne. Kúknite na to. Štvorka. Kde je štvorka? Nevidím. Štvorka je tu zase hore. Ďalšie Lindor. Krásne. 5. Je 5. Tu je v strede. Čo je to? Ďalšie. No paráda. 6. Tu dole. Ešte jedno. A 7. Kde je 7? Tu je hore. Čo si myslíte, že to je? Zistíme. Ďalšie srdiečko. No paráda. Takže toto mám toto. Kúknite, koľko mám. Juj, pajde. Ideme na toto. Otvorím toto tu, ne? OK. Tak, takisto 7, hej? OK, ideme na to. Jednotka je tu. Juj, krásny. To nie je zajac. Sob. Krásny. Dneska som videl živého soba, ľudia vám potom ukážu videjko. Dvojka. Kde je dvojka? Tu je dole. Jej! Takú som ešte nemal. Takú malú čokoládku. No super. Trojka. Kde je trojka? Nie vedľa. Tu dole. Ešte jedna s veveričkou. Štvorka. Kde je štvorka? A tu je hore. To čo je? Akože mini. Ale toto je veľmi mini také. OK. Čiže štvorka, 5 teraz. Kde je 5? Ľudia, kde je 5? Tu je. Tu je 5. Jej! Ďalšia malá čokoládka s medvedíkom teraz. Čo to bolo? Dačo spadlo. 6. V strede. Ďalšia malá čokoládka. A 7. Kde je zase v strede? Tu. OK, no poď von. Teraz taká malá gulička. No, tak toto máme na dnešok. Zajtra, OK, budeme pokračovať. Kúknite na to, koľko mám.
Dobre na nervy. Tak čau.